Čusťa busťa, tu je mladý Martina, vítam vás pri videu s mojím kamošom Star Sebakl. Kaktus. A tu je ešte Chrusťák CZ. Ako vždy. Pojď dát. Ale ty nás nezajímáš, ty nehráš. No takže Ako? jdeme na Ale serveru komentujem. Survival PvP a poď, ideme sa vydať na dlhú cestu. Ešte ja spojď, lebo môj brat kecal. No, škoda. No tak poď rýchlo. Ide. Jo, tu nemá tu resku. Pro Ja jumper. som do vody spadol. Ty si lama. A poď. Česta dá sa otvoriť, nedá. A dá sa s tým zničiť. A to je 540. 999, či to tak. A nespievaj, keď sa chodí do autorských práv. Shit. Nie, však sme pri spawne zase. Nie sme. Sme. Či hej? Nie, tu sme u inom. A nie sme v VSK na... Čo? Ale je to tu spawn. No ne, to máš pravdu. A sme v VSK? Áno, sme v VSK. Jo, no, tak poď tam, ideš. Však to je spawn. Ale je tam na ktorom sme boli. No poď. Ide za mnou? Idem. Ja ideš. Martin, ide? Ale ty chlap. Ja viem. Ale ja by som si mohol naťažiť nejaké to drevo. Dá sa? Niečo buky mám. Nemôžem tu ešte ťažiť. Tu čo? Tu kto mi dal speed a No, regeneration? no je tu beacon, takže sa nediel. A to je Aha. asi hlavný spawn, nie? Ty, dobre, na prvé video. Ale nemôžeme tam ísť, lebo má tu resku. No poď rýchlo, keď máme aspoň ten speed, tak ho využíme. Presne. A jump ešte. Joj, Čo má, ja som chcel vyskočiť na ten dom. a dá sa aspoň zničiť ten dom? Dá sa zničiť, poď vyklifuje. Ja ešte doká... Koľko čestiek? Dajú sa otvoriť? Nie? Aspoň zničiť. Nie, ani zničiť, že keď sa nedajú otvoriť, sa nedajú. Dajú. Dajú sa zničiť? Ty, počujem tu zombíka. Ja mám vypnutú. A A, crafting zničte. Mám crafting. Dobre. Aj ten tu znič. Poď ešte dve, ja si potrebujem z kameňa postaviť sekírku, lebo nemám. Čo chceš si postaviť? Nepočul som ťa. Sekeru, však tu máš. Kde? No, tu. To je tvoja? Jedna, však si mi dal tvoju. No žák. Nechcem. Vy komentári si nevšímajte, tieto čiaky neznáči. Aha, že si môžem úplne. No poď ďalej. Ne, či? Jo. Jo, zase jumpu za speed, tak... Hej? Ale zás... Tu všetci majú za... Crafting! Ale tá auto je VSP. Dá sa ísť tu? Dobre, tu sa dá ísť. Počkaj, ja idem prvý. Ja. Chci tu dom. A ty kla. A ty. Martin chci. Martin Ty chci vole. ísť to. Budem hovoriť Muratin. Lebo Martin tak nestačí. Nej, to je. Keď poviem tvoje pravé meno, ty povieš moje pravé meno. Asi sme trápili trocha, nie? Tak potrebujeme natrafiť na nejakú... No ale zase... Zrobíte peči zo mňa. No ale peči si zo Poď za mňa. mnou a sa ti nič nestane. Je sa troška predvádza. To sa dá prejsť. Hej, počkaj, tu je dačo. Dá sa? Nič. Čisté? Poď. Koviny. Bacha zombov. Slime. Nie. Slime. Len aby sme na hračení najazdili, bo keď hej, sme mŕtvi. Nekonečný zdroj vody. Koho idem tak vytroliť asi? Nemôžem. Sme v VSK? Ne. Sa niekto hral s sekerkou? Motikou? Hej, nejdeme do jaskyne? Uskopať. Čakaj, ja som tam vstúpila, Poď stiažiť kamene. Ja som tam vstúpila, tam ohňostroje začali. Ale som to strátila. Tak poď rýchlo nakopať pár kameňať. Som ti
Teper ti dal. OK, tu poď. Tu poď za tebou. Nie, a tu ťa. si doma Tu stiaľ, no. síce nebudeme žiť, ale môžeme si vykopať takú zatiaľ menšiu. Veď máme kameň, ne? Treba vykraftiť dvere. OK, poď. Chvíľu ešte. Ja už mám skoro zničený krum, takže poďme obísť tú horu. Čo ideme? Počkaj, stamať nie, tam ti Ja si nepôjde tu ísť. sedhol. Nie. Sedhom si tu určite nebudeme ukladať ešte. Obodva. Oj, čo ani tu? Čo to samé rezistencie sú? Lebo oni nechcú, aby ti niekto chodil na to, chápeš? Dobre. Hej, tu sme na nejaký planinke, Jaký máš ale inak? tu už je postavený Jaký one-house. YouTubeový znak máš za ním, a? Zombík. Idem ho zabiť. Už horí aj tak, už sám zomre. Hej, ale čo, dostanem peniaze? Nedostanem. Tak, dobre. Tak to je škoda. Niekto asi nemá respu. Koukni, Ideme potroliť? má tu anvil. Jo. Nie, nemám. Ne, je možné. Nemám. Poď hore ešte sa. A pes? Čo tu má? Hore? Hopla. Hore nič. Dobrý dom, Ale ja chcem. musím uznať dobrý dom, ale asi tu lesku nemá. Nie. Tam aspoň tojčky a rebejky mu vezmem. Rebejky a nemám pensiu na to. Jaj, on tu má lesku. Aha, niekto tu má tu, jak sa povie, tu máš orané. Pole. Ja idem trošku potreboviť, a už ma to nebaví, tak rýchlo. Musíme sa čo najskôr zabývať. Jaj, tu sa chvíľa. Tam je plošina. Ach ty, čo tam je? Plošina a neobývané. To by bolo dobré. No, neobývaná plošina sa viacej hodí, lebo tam nie sú hráči, ktoré by nás mohli zabiť. Kurník je obývaná. Pekne vyhľadená. Ale zase obývaná. Oni tam majú obilie. Shit. Taký krásny dom. Dobrý, ale aj tak. No, ja už chcem sa niekde zabývať. Pipíka, zase mi Taký zdecháš. petty house, ale no, tu mi Zase nevadí. mi zdecháš. Prečo furt na mňa dávaš to? Bo mi zdecháš. Ovse. Ovse. Čo? Ovse. Nevednosť? Martve. Počkej, čo? Sú tu barbdoly? Čo? Poď. Sú tu barbdoly? Ja sa nahámkam, lebo som hladný. Ja takisto. Onako. Ale už máme... Aj v reále som síce hladný, ale to... Oh my god. Čo? Ale fakt, keď v tomto biome sa zabývame na strome. Však my blúdime dookola more. Hej, počúvaj, vidíš tento tu biom? Za tebou je Čo sú creeper. tieto epické stromy Za tu, tebou ne? je creeper, za tebou je creeper. A fakt. Ja ho idem uskiliť. Taký dobrý, ten nosom mi skoro vybuchol. Dobrý, ďalší. Zabíjať ti veci brať nebudem. Tak musíme sa dostať. Hej, poď rýchlo za mnou. Jak to urobiť? Tak to tu vás niečo potom. Počkaj. Ja to vieš, jak Poď za mnou, Martin. Hore. Rozum, Sa ideme zabývať na strome, ne? Bude epické. Nie som Tarzan. Tak tu sú jaké husté plošiny. A ľudia ich tu nevyužívajú, tak preto ja sa tu rád zabývam. Jaj, dobrá. ale ako musíme veľké, nájsť také- dobre. Ty nekomentuj. No, potom Ne, tak vy- ja som sa zlakol. A tu už je to obývané. Čumno tam, tu. What the fuck? Nenadávaj to. Fuckery. To. Chcem ešte nejakých ľudí tu prizvať, chápeš, do let's playerstva. Koľko možno má Skype? Let's play. Tu budeme, tu kde. Na tejto plošine musíme byť. No, máš nejaké drevo?
No, mám jeden crafting table a 20 oldwood. Ako surového? Hej, no nie surového, som No zapracovaného. poď tu na tento strom na ťažici jav. A tu skeleton, tu je svine jedno. Ja som mal šťastie, že som zo skeletonu dostal luk. Ale že keď dospie zo skeletonu mal luk, to je, že keď tak po prvé je blbý, a po druhé sa nedá s ním streľať. A po tretie je blbý. A po štvrté sa nedá s ním streľať. Malo by sa. Ale iba krátko. Musíme vyťažiť jeden celý strom, on má okolo 50 surového dreva. 50 surového, ja mám momentálne 22 surového. Ja mám 15, 16. A to je dark oldwood. A to ono je pekné, sa mi veľmi páči. Dark? No, je bása. Mňa už mám Mne sa 25. páči bez oves. Ale na ďalší strom už nechod, lebo tu už bude priveľa dreva. O hej, tento tu už dokopy ba. A veľmi Tak zvedá. malého dreva je asi... Ale nám treba dom. No, však my si postavíme ty vole drevený hrad aj. Bubli. Na čo, že bude drevený Ja tu hlavne ťažím. jav. Martin, na Xboxe je to lepšie. Je to na Xboxe lepšie, ale aj na počítači je to lepšie. Martin, čo som ti hovoril, že Xboxe je máš to začínať ticho, ťažiť ďalší. že to môžu hrať No dobre, poď zase hore, poď rýchlo hore na strom. Boha. Tak tento už doťažme a konec. Ja už mám Konec, chvíľu na ďalší tak. nejdeš. Dobre, ja mám 61. No ja mám 64. ešte po polke 60, to stavku, je no. jedno mi ešte treba. A už Bývající XP. niekam. On sa ti toto ešte aj vylepšuje, ty XPčka a tak. Keď si všimol. Tu nedali tú hustú vec. Viem, ako myslíš. Že hej, skočíš a ono to chvíľu zostane rozťažené a potom to môžeš ešte dokopať. Začína noc, rýchlo no stromy. Ja tento strom ešte dokopem. Dobre, ale keď ťa zabije zombík, ja ti veci neberem. Hej, ty ma kry. Dovi, ja už som na stromoch. Ja idem hľadať miesto na stromečie. Dobre, ja potom na tebe dám rýchlo No, toto. ale aby nás nevideli z toho hradu. Tak čo, dáme si resko a už vôbec ko nám nepôjdu. No, viem nastavovať vesku, takže sa nebojím. Môže veľa. Ty vole. Jo, poď, ešte troška. Mám miesto. Dobre. Ja som doťažil akurát. Toto a... Ty vole, fakt koľko veľa ľudí tu je. Tak máš... Daj... Jo. Ukáž, takže tam dole, tuto. Tu. No. Hej, ale aj to, alebo ty ukáž miesto. Ja. Čo robíš? Nič. Omylom. A mám sapku, čo tu nemá, Ja mám kosti. Dobre, takže mám vlnu kosti, veľmi veľa dreva. Premen si tu teraz na tie stáky. Poď. Hopla. Hopla. Ja. Prečo ma sa vypiješ? Čo tu mám? Nie, ja som ťa nehytol. Ja viem, ale Asi dole bol skeleto alebo čo. Bo mne to trošku... Ježiš, zase opravdu. Tam sa zapravuje. Ja nie. To furt takto v najnovšie. No, ty Ježiš, on, vieš čo, na mne rušiť a je to. No, počkaj, aj ty si tam. Ja som myslel, že tu na to bude, na tejto tu na. No dobre, stále tu tam ešte nemá problém žiaden. Počkaj, čak tak či onak si postavíme iba dve chatky. No dobre, ja by som toto... Hej, tam bolo mushroom, strom. Dobre, vyťažíme. Ja by som toto video ukončil, lebo myslím, že už máme dosť. V ďalšom dieli, keď natočíme, Tak. natočíme si to, takže majte sa a v ďalšom videu sa vidíme.